červené líčka. Milí diváci, prinášame vám reláciu zo života kráľovskej rodiny. Kde bolo, tam bolo, žil raz jeden miliardár, ktorý mal 3 céry. Všetky 3 boli adoptované, ale staral sa o ne ako o svoje vlastné. Všetko, po čom im srdce zapišťalo, dostali na zlatom podnose. A privítame ich medzi nami. Ako prvá prichádza najstaršia dcéra Barbie. Barbie, let's go party. Medzi tvoj obľúbený šport? No, však chodím do solárka, no nevidíš? Jasné. A čo patrí medzi tvoje záľuby? Lakovanie nechtov. Samá nádhera. A jedna diváčka by bola zvedavá, aké oblečenie najradšej nosíš? Všetko, čo je drahé a značkové. Ďakujem za rozhovor, maj sa. Ako druhá prichádza stredná dcéra Augustína. Výborne vyzeráš. Rozhodla si sa niekedy prihlásiť do Miss? Jasné, v roku 2012. A čo myslíš, ako uspieš? Jasné, že budem prvá. A ty pochybuješ? Samozrejme, že nie. A uvidíme ťa potom ešte niekde. Jasné, budem v rôznych časopisoch, budem v Paríži, v Londýne. Držíme palce. Ahoj. Prepáč, ale idem nacvičovať s mojou skupinou. Takže ty máš tanečnú skupinu? Áno. Predvedieš nám niečo? No samozrejme. Rozhodla si sa už prihlásiť do tohto ročnej Superstar? Áno, už som sa tam prihlásila. A čo myslíš, ako ďaleko sa dostaneš? No, dúfam, že sa dostanem aspoň do prvej 10. Tak to dúfame aj my a držíme palce. Maj sa. Céry. Dobrý deň, Cerušky moje, pozrite sa na mňa, starý som. Tvár mám zvráskavenú a šediny už neprekryje ani farba Palette Color XXL. Ani dlho sa poberiem na druhý svet. Ale otecko, netárajte, zlá burina nikdy nevyhynie. Augustína, ja nesrandujem. Takže, dievčatka moje, chcel by som vedieť, ktorá z vás má najradšej. Začni, Barbie. Si najstaršia. Otecko môj drahý, ja mám radšej ako nohavice od Armaniho alebo kabelku od Versaceho. A ty, Augustína? Otecko, ja vás mám radšej ako nový Fiat 500, ktorý ste mi kúpili. A povedz, Stella, ako ma máš rada ty? Otecko môj drahý, ja vás ľúbim ako soľ. Čo? Počuli ste to, dievčisko jedno nevydarené,
to máš také drogáky na tvojom. Ďakujem. Tu máš papier. Ja trápi, dievčatko. To asi si na povielu dať bez spátku. Aha, nevadí sa. No, čo ťa trápi? Ale otec ma vyhodil z domu a nemám kam ísť. A čo keby si ostala u mňa? Vypomáhať a ja ťa na ukládku naučím čarovať. Ale to je výborný nápad. Výborný. Za ten čas, čo v sele u veštici slúžila, dal jej otec domov vyhodiť všetku soľ a musel jesť len slamé sladké jedy. Dobrý deň. Nakoniec sa z toho záhadného muža stal solný vlastník baní. So Stelou chodili spolu 2 roky, mali 4 deti. Miliardár dal nakoniec všetky svoje peniaze na charitu a dcéry sa museli živiť statočnou prácou. Hallelujah.